Zdravím všetkých, máme ďalšie skvelé ráno v našej pevnosti Boyard v 7 Days to Die. Stále sa držíme naživu, zombici neprerazili našu obranu, aj keď sa im podarilo zlikvidovať všetky ostne skoro. Takže čo nás čaká ďalej je rozšírenie priekopu a miesto tých malých špicov, tam šupnem tieto veľké, čo sa robia z čisto zo stromu. Vyzerá to asi takto. Vyzerajú tak profesionálnejšie. Hop. Tie som si všimol, že FPS-ko začalo nejak divne poklesávať. Moment, tuším, sa to zapínalo F8. Vidíte teda, že mám tam sotva 20 FPS. A zombici mi tu prerazili už jednu kocku. A dám to preč, F8. F tlačítka, F1 až F12. Skoro každé má nejakú svoju funkciu. Je toto. A sú na niečo dobré, tak napríklad tuším, že F2 vám ukáže, že koľko má, to je najlepšie na multiplayer, koľko máte hráčov v hre a tak ďalej. Jedine, čo sa z toho asi používa, je F8 na to FPS-ko a to je asi tak všetko. Našiel som, a ďakujem za komentáre, lebo bol som pozrieť tuto, tu je to kukuričné pole, nazbieral som tam kukuricu, prebehol som tu ja kombajn. Zobral som ťa strašne veľa kukurice, až som z nej nakoniec urobil kukuričný chleba. A nejaké semiačka som si tiež odložil, keď si budem pestovať sám vlastnú. Taktiež som bol tunak hore. To je pumpa, pokiaľ si dobre pamätám. Išiel som tam v nádeji, že sa mi podarí natankovať nejak, alebo zohnať benzín. Našťastie asi sa to nedá. Aj keď som nazbieral pár kanistrov, tak snáď nám to vydrží aspoň na o jeden, o dva riadky nižšie. Zaujímavé, že zvuk troška blbne, čo sa týka tohto auguru. Keď začnem vrtať, tak je to úplne hlasné a potom sa to stíši. A na konci to tiež značne hučí. Pozbierame všetko. Tu máme aj nejaké tie suroviny, to sú tieto flakaté kocky. Ste sa pýtali niektorí v komentároch, ako vlastne doplniť palivo do tohto auguru. Treba mať, tak ako vidíte v mojom action bare, benzín, tak kanister s benzínom a chýba tu animácia na tú výmenu toho benzínu. On to není to vidieť, ale keď vám dojde proste benzín, tak sám začne vymieňať. Treba chvíľku počkať, sledovať, tak ako teraz mi to došlo, sledovať, že koľko máte kanistrov, zmenil sa to z 9 na 8, znamená, že sme doplnili, môžeme ďalej vrtať. Strašne veľa benzínu to žere. Našťastie som nebol ešte v dosť miestach na mape a dúfam, že ešte nejaké tie kanistre sa nájdu, pokiaľ aby sme mohli teraz zabezpečiť našu základňu. Náš pevnosť Boyard, tak ako ste to pomenovali. Úloha je to spraviť tak hlboké, aby keď začnú zombici podkopávať, aby to nevadilo, že môžu podkopať a nemali by sa dostať až k nám. Tieto listy sa tu tvoria o tom, čo sú tu, jak sa to volá, tie osne. A ja volám to, že trap cover, akože zakrytie pasce. Ale neviem, prečo sa mi to tam tvorí, to by sa malo dať vyrobiť. A nie, aby sa to samé vytváralo. Dosť ťažko sa to aj ničí. To zatiaľ vykopem ešte.
Koľko máme ešte benzínu? Ešte 5 kanistrov. Myslím, že ešte o jedno môžeme ísť nižšie. A keď nám to nevystačí, tak... zoženieme niekde ešte benzín. Dúfam. Nebol som ešte na veľa miestach a ešte sa mi zdá, že som videl benzínky na ostatných krajoch mapy. Tak. Všetko pozbierať, sa nám to hodí na stavbu ďalšieho múru. Kameň toľko nevydrží ako asfalt, ale je to celkom slušný materiál. Ďalšia možnosť obrany pred zombíkmi je proste urobiť si baňu. Zavrieť sa dole a prečkať tam noc. Momentálne sa nedá prečkať noc tým spaním, jak som vravel, musíte proste vydržať. Kopec ľudí sa už sťažovalo, že vlastne nemá čo robiť cez noc. Ja, to sa ťažko rozbíja. Nemá čo robiť a proste musí len čakať a prepnúť. Ja robím tak, že sa väčšinou prepnem alt-tabom mimo hru, aby proste išiel čas. A pozriem si nejaké videá na YouTube, alebo pozriem fórum. Vždy sa niečo nájde. A sa toto vyskočiť? Dá. Hm. Na to, že to sú listy, je to pekne tvrdý materiál. Možno, že motorová píla by to mohla zvládnuť lepšie. Ops, zahodil som to. Tak, motorová píla. Teraz neviem, čo sa deje. Aha. Áno, vlastne motorová píla to bere hneď dole. Fajn. A tu sa mi to vytvorilo znova. Ale prečo? Tak. A myslím, že začnem tunak s tou druhou časťou. Teda s tým druhým krokom nižšie. A potom sem dám tie ostne. Ešte som neskúšal používať tieto materiály, čo som vyťažil, ako uhlie a podobne. Viem, že sa dá vyrobiť TNT. Alebo potom vystúžený betón. Tuším, že vystúžený betón, niekto to rozhodal na fóre, vychádza ako najlepší materiál na stavbu základne. Dokonca silnejší ako asfalt. A najmenej materiálu k tomu treba, tu je len kameň, piesok. Kameň a piesok, mám taký pocit. A ešte potom, aby sme to vystúžili, sa to vystúžuje týmto k železom. Potom keď budem všetky materiály na to, nemám teraz piesok, tak ukážem vám recept, ako sa to robí. Vám dojde zase benzín a už ďalší nemám. No, takže to je všetok benzín. Pozbierame, čo nám tu ostalo. No, dober to. Tiež sa ma pár ľudí pýtalo, jak mailom, tak na komentároch, ako často budú videá, že či budem vydávať častejšie, alebo jak to je teraz. Verte mi, keby som mohol, vydávam každý deň minimálne jedno video. To sú pekné špičky. Na nešťastie to ale nie je také ľahké. Niekto musí platiť účty. Takže robota vždycky má prednosť momentálne. Snažím sa fakt urobiť aspoň tie
minimálne 3 videá za týždeň, niekedy viacej. No, to vypadá hneď profesionálnejšie. Poďme troška postaviť, to dostáva teda náš múr. Ja sem, hore, tak. Dúfam, že keď tam kvačnú zombíci, tak ich to zabije. Máme tento múr rozostávaný. Tu pôjde ešte priekopa, ďalšia. Chceli by to nejakú lávu, alebo čo? No, tu nejaký bug. Zaujímavé. Kde sme skončili? Tu sme skončili. Potrebujeme toto. Kameň. Ideme. Vyznačíme si trasu, že ak nám to pôjde. Tento celý barák pôjde dole. Hen ten druhý barák už stačili rozbúrať zombíci sami. Aspoň mi uľahčujú robotu. Tak, ešte o jedno vyššie, aby to zombíci nepreskočili. Lebo oni sú docela dobrí v tomto. Poďme ešte kúsok. Potrebujem to dať tak, aby to bolo rovno sem za priehradu. Tak, odtiaľ to. Ops. Neviem, či bude dvojitý stačiť. Počujem zombíka na blízku. Tam je. Ale nejde ku mne tak, že som v pohode. Vydávajú strašné zvuky. Toto bude plac na pestovanie kukurice. Možno to rozšírim ešte sem na tú cestu. Ale najprv to musí byť bezpečné miesto. Tak, ešte vyššie. Au! Vypadol som von, op! Ale bacha, aby po mne nejaký ten zombík nevybehol. Stena musí byť dvojitá, minimálne. Potom vždycky len na druhý deň skontrolujem škody a opravím. Míňa materiál, teda pekne. Moment, nemali sme si tu nehať nejaké dvere? Ne, budú iba z jednej strany. Jeden vstup, jeden výstup. Nebudeme to riskovať. Čo, už sme minuli všetko? A tu je. Dorobím aspoň tento kus, dúfam. Výborne. Všade naokolo sú zombici. A ešte mám trocha toho. Tak to doplním. Ešte 6 kúskov. 1, 2, 3, to je akurát
akurát na dokončenie tej steny. Á, sakra, mimo som to dal. Nevadí, nevadí, to potom doplníme. Dobre, tu máme časť múru. Čo znači tým dňom máme 4.29 po 5. Poďme na nejaké to lútovanie, aby sme si zoberali, nabrali nejaké zase suroviny. Dosť by sa mi hodil benzín. Tieto všetky domy som v podstate vyraboval. Skoro všetky teda. Poďme sa pozrieť na mapu, kde som ešte nebol. Hento je ďaleko. Mohol by som sa ísť pozrieť sem, tu som ešte nebol. To je týmto smerom. Šprint, ideme na to. Zombíci usilovne rozoberajú tam ten barák. Dúfam, že to stihnem tam a späť. Aj ešte aj niečo, dúfam, že nájdem. Z nejaké smeti. A, to bola látka, to si nechám. Kovový šrot, to je dôležité. Ako vravím, dve najdôležitejšie suroviny sú kovový šrot a benzín. Ostatného je všetkého veľa. Tu je nejaký sakel. No, čo je? V ktorom nič není, musíme sa napiť. Najesť. No, šratuj, nemáme na to celý deň. Čo ešte také zaujímavé, zombici prestávajú byť agresívni o 7.30 ráno. Potom... Aha, toto je iný biom už. Zaujímavé. A čo ešte také zaujímavé. A voda nespomaluje zombíkov, keď sa budete snažiť urobiť si domov niekde uprostred jazera, tak vám to moc nepomôže. Zombíci sú ako Ježiš, takže behajú po vode úplne bez problémov. Navasgain National Forest. Tu nič není. Nejaké patróny. Zombici sa tam objavili. Aha, tam by mal byť nejaká budova, tu na kúsok, jak je jazero. Jeleň! Á, sakra! No, nabito. Ó, sorry, jeleň. Zoberieme žádlo. To si potom uvaríme. Ale aspoň z neho nebude zombík, no. Á, tu je tá budova, čo som hľadal. Tu sú ešte nejaké sakle, ale nič v nich nie je. A auto, tam určite niečo bude zaujímavé. Á, nič tam také užitočné není. Papier, na čo mi to bude papier? Á, sakra, som sa zlakol. Á, dobre. Vod netreba, zemiaky. Furt počujem zombíko za sebou. Jedlo. Jedlo mám dosť, potrebujem palivo. Vedeli ste, že sa dá zobrať chladnička? Keď ju zničíte, tak... by mala vypadnúť chladnička. Len, týmto ne.
Uha, to pekne piluje. Ah, došlo palivo. A keď nejak zničíte teda tú chladničku, tak sa dá zobrať a ona sa nezničí, ale proste môžete si ju odniesť. My by sme mali seriózne vypadnúť odtiaľto. Mám taký pocit, lebo už je skoro 8 hodín. Tam je ďalší jeleň. Poď sem jeleň. Sorry. Ježiš, to sú zvuky. Náboje, ale hen také nepotrebujem. Ha, jazero. OK, musíme vypadnúť a schovať sa niekde, lebo nás zožerú zombici. Toto bude tesné. Zombici začnú útočiť, tak tuším, o 9, keď si dobre pamätám. Bežím dobrým smerom. Približne, takto. Dáme si Red Bull v plechovke. Utekaj, lebo ťa zožerú. Rýchlo. To nedopadne dobre. Jak som ďaleko od domova. Fú, ešte kus. A zase som smedný. Vodou si doplňate staminu, to ste si určite všimli, to je to modré na vľavom hornom rohu. A utekaním sa to míňa. No, šup, hore. Nejak to laguje. Dúfam, že to nelaguje kvôli spavnujúcim sa zombíkom za mne za prdelou. A už sme doma. Oh fuck, zombi. Tam nič není. Oho, jaká tlupa, tam nejdem. Už sme za chvíľu doma. Dokážem to. Budem potrebovať kocky, tak. To je ten môr, čo sme postavili. Op, sakra. Jaj, mimo, prečo to nechce postaviť tu? Aj, musím sa dostať donútra, lebo mám zožeru. Sme v pohode. To rozstrieľam, aby nás nemohli následovať. Ešte poslednú kocku dám preč. Koľko som ich tam dal? Fú, no a sme suchu. Čo je, došlo náboje? To snad ne. A, ešte tam kopec. Dobre, zdá sa, že sme úplne v suchu. Ešte upracujem tento plot, tak výborne. Takže čo sa nám podarilo, trocha múru postaviť, dostavať, rozšíriť priekop, ten druhý, dať ostne. Zdá sa, že zombici nás momentálne ignorujú. Keď tam je jeden.
mám náboje, tak. Čo je, nejak nepadá. Kde sú všetci zombici? Že by sa urazili, vždycky tu bol taký nával. FPS-ko mi droplo úplne brutálne na 15 FPS. Je to alfa, takže nebudem im to mať za zlé. Niekto tuším aj na fore písal, že je mal tuším, že 40 dní a že to bolo takmer nehrateľné, že 5 FPS im mu to dávalo. A v podstate musel resetnúť celý svet, aby znova mohol byť v pohode. Pozor, vyletí vtáčik. Dobre, tak to bol deň v pevnosti Boyard. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. Tu je Vlado Portos. Majte sa.